Čaute ľudia, vítam vás pri novom videjku. V dnešnom videjku by som si, túto trpaslík bude čítať otázky od vás, fanúšikov, čo som vám dal aj na TikTok, na Instagram či na YouTube. A vlastne ideme si ich dneska zodpovedať. Takže prvá otázka trpaslík znie. Alokaj, kto je starší? Tak jo, starší môže povedať, že som ja, ale neviem presne hovoriť o koľko, vlastne poviem o koľko iba o mesiac, presne nie roky, ale ďalej. Teraz pre mňa, že basket alebo florbal, za mňa je florbal, ale akože basket nie je zlý, ale florbal je lepší. Teraz obaja, za aké kluby hráte? Jo, tak začnem ja hrám za klub Eška Miloslavov. A ja za Eška v Rakúne a dneska hráme zápas s Rusovcami. Dobre, ďalšiu otázku. Obaja, aký je váš obľúbený skin v Brawl Stars? Môj Spicy Mike. A môj je ten kresliací baz, alebo ten... No, ten kresliací baz, alebo... Chápem. Obaja, koľko ste v tejto sezóne dali gólov? Tak ja som dal 0, ale dal som 2 asistencie. Ja som dal 0, ale dal som 7 asistencií. Ďalej. A oba dva, no, alebo toto možno bude. Alchaj, v akom roku sa stali Johnové vraždy? Jo, tak Johnové vraždy, z videa je to, pozrite si to videjko určite, 1971 až 76, keď vás to zaujíma. Teraz trpaslík. Výpočet kvantovej fyziky, to vám hovoriť nebudem, lebo by som musel zapáliť mozog. Dobre, Alchaj, čo najdrahšie si kúpil? Tak ja najdrahšie som si kúpil bola sada minifiguriek z 12. série, vlastne najsacejšia sada a stála ma 63 €. Teraz obaja, čo urobíte, ak prvé, keď budete mať 18? Tak jo, ja prvé, čo urobím 18 je, že proste budem si hľadať byt, budem proste pracovať už a chcel by som proste auto. To mi toto slúbil, že mi kúpi na 18 auto, pokiaľ budem mať samé jednotky. Čo zatiaľ sa mi darí. Pokračuj. Otázke. Ja by som chcel proste šoférovať a akože dosiahnuť autoškolu a šoférovať. No tak to aj ja. A ďalšia otázka a posledná. Alchaj, prečo sa musíme neustále učiť a získavať nové vedomosti? Takto vám poviem, ja úplne učenie nemám rád, ale sú predmety, ktoré sú potrebné, napríklad telesná, fyzika, alebo niekedy aj matika, slovenčina, THDčka, teda technická výchova, ale aj informatika. Čo ty povedz? No to bola otázka iba pre teba. Jaj? Dobre, takže to je všetko z tohto videa, pokiaľ sa vám páčilo, dajte like a píšte ďalšie otázky, pretože urobíme ešte ďalšie takéto video, pokiaľ tu bude 5 lajkov. Čaute!